vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Vítajte pri sledovaní ďalšieho z našich futbalových podcastov Prvá liga. Ani dnes nuda rozhodne nehrozí. Spartak Trnava a Slovan Bratislava majú za sebou ďalšie zápasy konferenčnej ligy. V našej lige sa stretol líder s majstrom, no a už sa stretli aj naši reprezentanti pred kľúčovými zápasmi kvalifikácie o budúcoročné euro. Chalani, Braňorádo, vítajte. vitajte. Ahoj, ahoj. Si niekoho pozval, keď hovoríš, že nuda nehrozí? <laughs> nuda rozhodne nehrozí. Máme fakt dobré témy. Začneme asi našimi poharovými účastníkmi v konferenčnej lige. Slovan hral v Ljubljane a Spartak Trnava odohral veľmi dobrý zápas doma s tureckým protivníkom. Tak Fenerbahče. Fenerbahče, Istanbul, samozrejme veľmi silný súper. Napriek tomu si myslím, že Trnava hoci prehrala, tak podala veľmi dobrý výkon. Myslím si, že Trnavačania sa určite nemajú za čo hambiť. Naozaj sa na to veľmi dobre dalo pozerať. Môže niekto spochybňovať možno tú, tú úroveň toho týmu Fenerbach, čiže tam vlastne poslalo B z časti a keď následne prestriedali, tak vlastne sa tá, tá, tá hra oveľa, oveľa zrýchlila a rozhodli dvomi gólmi, Ale to nie je vôbec problém, problém Trnaučanov. Ja si myslím, že oni sa na ten zápas opäť perfektne nastavili, perfektne ich pripravil tréner Gašparík. A dôkazom toho je aj vlastne ten záver zápasu, kde sa im podarilo dotlačiť Fenerbahce k tomu, že sa obávalo o výsledok. Kto by si predtým myslel, že, že sa to podarí s týmto tímom, ktorý mal 14 víťastiev v rade od začiatku sezóny, ak sa neviem, 14 14 zápasov, 14 zápasov, 14 hm. ani, ani žiadna strata bodu. Čiže, čiže veľká poklona pre Trnavu a ja si myslím, že toto sú práve tie zápasy čo aj tréner Gašparik spomínal pred vstupom do tej konferenčnej ligy, že si to idú užiť, ale nie každá prehra sa dá užiť. Mm. To je ten rozdiel, tá prehra v Razgrade a prehra teraz v Fenerbahče. Lebo tu si myslím, že v úvodzovkách tu si aj užili. Mm. No, Trnava má ťažkú skupinu. Je to jasné. Keď si zoberieme, že keď si spomenul ten Razgrad, že Trnava prehrala u v razgrade u týmu, ktorý 12-krát po sebe vyhral Bulharskú Ligu a je vlastne rekordérom v tomto smere v Európe, dostala tam štvorku v druhom poločase. A nezaslúžene, ale áno, áno, dostala. Áno, no ale tento istý razgrad, aj keď samozrejme tá formulka, to kliše platí, že každý zápas je iný, mm -hmm. došiel do Norčielandu a schytal tam 1-7, mm -hmm. tak to je deka taká, že... Ale vráťme sa teda k trnaučanom, k ich zápasu s je zaujímavé sledovať, že naozaj, že tí vedia robiť také priam zázračné veci na tom svojom štadióne, lebo už prehrávali 2-0 z Fenerbahče, dali ten kontaktný gól a hoci potom hostom vlastne dva góly neplatili pre offside a ten prvý teda naozaj veľmi tesný offside, tam je ten Poliak zakončil veľmi filigránsky do prázdnej brány. Nakonec, no naživo si myslím, že nikto si nemyslel, keď si to zbadal v tej chvíli, no, že nikoho nenapadlo, že to môže byť offside. Tak to to bolo. bol istý gól a ešte aj pekné zakončenie a naozaj som potom nevedel, že čo idú skúmať. Nakoniec teda dva góly Fenerbach zrušil offside a ak by tá hlavička v tej 96. či ktorej minúte padla Trnaučanom do brány Fenerbahče a skončilo by sa to 2-2, tak mňa by Turci pozerali ako Alenka v ríši divo, že čo sa, čo sa, to v Trnave stalo. No bohužiaľ pre Trnavu nestalo sa tak, ale naozaj za ten svoj výkon sa e, nemajú za čo Trnavčania hambiť. Ale opakujem, majú veľmi ťažkú skupinu a určite budú radi za každý jeden bod, alebo prípadne víťazstvo, ktoré sa im podarí v tejto ťažkej skupine uhrať. A je to perfektná skúsenosť pre nich, lebo tieto zápasy, tieto konfrontácie, to je naozaj doslova na nezaplatenie, je to nikde inde, ani v príprave, môžeš si zohnať od akéhokoľvek súpera aj na, na exkluzívnych, ale, ale, toto sú zápasy na ostrie noža. A hovorím, je to, je to fantastická skúsenosť pre tých aj mladých chalanov, však Trnava tam má stále aj do vynikajúcich mladých chalanov pomerne väčšie skúsenosti s konferenčnou ligou ako Trnava má Slovan a práve tie skúsenosti veľmi e, jasne využili Belasi aj v Ljubljane, kde odohrali jeden fantastický zápas. A nielen skúsenosti, tam bola kvalita na ich strane, to si musíme povedať. Slovan tam bol jasne lepší v tom Slovinsku a iba aktuálna, momentálna až na čo nie sme ani vôbec zvyknutí v jeho prípade, strelecká neforma vladava Vajsa juniora, rozhodla o tom, že ten zápas sa skončil iba 0-1, lebo naozaj ten Vlado tých šanci dostával, zahodil 11, okrem toho mal 3 veľmi dobré šance, plus boli tam ešte aj nejaké iné možnosti jeho spoluhráčov. Čiže si myslím, že Slovan tam zvíťazil absolútne zaslúžene a ak by teda výsledok kopíroval množstvo šancí, ktoré obe mužstva mali, tak ten rozdiel v goloch mal byť väčší ako jeden gol tak už len to, že Slován má štvornásobne vyšší rozpočet, tí hráči dostávajú v niektorých prípadoch 6-7 násobne vyššie platy, ako to, ako to, funguje v Olympii, tak musí sa preukázať tá kvalita a tá tam aj bola. Tu tiež ten výsledok nezodpovedá tej predvedenej hre slova mal naozaj 5 tutoviek minimálne a tie riešenia môžeme, sa baviť o tom, že či mal Vladov aj Smolu, alebo, alebo len napríklad aj pri tom zakončení, tam chcem poukázať e, Davida Strelca, keď išiel sám na brankára, sa ukázalo presne tak, že to ihrisko nebolo dobré. A možno, že tam kvie ten problém, prečo tá lopta proste skočila v nejakej tej rozhodujúcej chvíli. Ale pri Davidovi to bolo jednoznačne vidieť, keď si tú loptu chcel vlastne iba jemne posunúť do strany, kam potreboval, aby, aby ten blafak na brankára spravil, tak mu skočila. A vlastne zrýchlila vlastne. Ušla, ušla mu ďaleko. Ale to je zase tá, a nechcem, no asi aj neskúsenosť, lebo keď máš takéto ihrisko, tak ísť do kľúčky nie je správne rozhodnutie. Tam sa musíš rozhodnúť pre strelu v tej chvíli. Mm. To proste, tam je to dané, lebo tam práve toto riskuješ a to sa aj stalo, to sa aj potvrdilo. V tom zápase bolo rozohraných doslova niekoľko príbehov. Asi najväčší príbeh prežíval Kenan Bajrič, ktorý v podstate je odchovancom Olympie Ljubljana. Tréner Vladovaj ho zobral aj na predzápasovú tlačovku a už tam vlastne predikoval, že Môže to byť hráč zápasu, pretože tieto zápasy on aj spomínal na svoju hráčskú kariéru, keď už po prestupe z Interu hrával práve proti žltočerným, že aké to bolo preňho náročné hrať proti svojmu bývalému mužstvu a že buď to podal excelentný výkon, alebo ten zápas mu až tak nevyšiel. V prípade Bajriča si myslím, že tréner Vajs absolútne trafil klinček po hlavičke a Bajrič odohral jeden úžasný zápas. Bolo vidno pred zápasom sa tam rozprávať s, so zamestnancami toho klubu, aj keď teda odkedy on z tej Olympie odišiel, tak sa tam zmenilo kompletne všetko. hrácky káder, tam ostal jeden jediný hráč, s ktorým Bajrič ešte hrával a kompletne sa zmenil aj realizačný tím, ale stále v tom Bajričovom srdci tá Olympia je a bolo to vidno v takomto napätí, v takomto sústredení, koncentrácii, ako sa on dokázal na ten zápas nastaviť. No a po zápase práve tréner Weiss povedal, že vyzvihol samozrejme celé mužstvo, ale na ten piedestal postavil práve Bajriča a Barsegiana, ktorý sa nám dostal do fenomenálnej formy. K Barsegianovi ešte možno jedna perlička, ono to v prenose nebolo úplne vidno. Pred druhou jedenáskou Lovat dobehol za Vladom Vajsom mladším, objal ho a predpokladám, že mu dodával energiu, silu a seba dôveru, aby išiel kopnúť tú jedenásku a aby teda na druhý pokus po tom, čo v prvom polčase jedenásku nepremenil, aby teda v tom druhom polčase pri druhej jedenáskovej príležitosti si to zobral opäť a aby to teda skúsil. No a tréner práve Bajričovi odkázal, že nech tam teda uteká a nech poverí Čavra, nech to kopne Čavriča. No a stalo sa teda, Postavil si tam loptu a rozhodol de facto o víťazstve tak niekedy Slovana. niekedy asi je treba rozhodnúť. No. Aj keď majú to veľmi špecifické vajsovci, že otec, syn, jednoducho to krv nie je voda a to tak to je. No ale už aj tréner Vajs je natoľko skúsený, že potom všetkom, čo videl, dovtedy, čo sa stalo na tom ihrisku, že ten Vlado sa do tých šanci dostával, behal, všetko, ale jednoducho je to deň blbec, keď jednoducho môže hrať do rana a ten gól nedáš. No tak usúdil, že bude asi lepšie nedávať to bremeno ešte ďalšie na tie jeho plecia, ten tlak. A videli sme, že neby toho, že ten Čavrič kopne tú jedenáctku fantasticky, lebo on ju kopol perfektne. Ej. Toto bola ukážkovo kopnutá jedenáctka, že aj keď sa brankár hodí a ten brankár očividne vedel chytať aj, ve nebol to zlý brankár, opäť vystihol smer a ako náhle by tá lopta išla čo je len trochu smerom od Žrde bližšie do brany, tak on by chytil aj túto jedenáctku, tú Čavričovú. Čiže leže Čavrič kopol fantasticky, na istotu presne žrdí Žrdi, prudko. No a chvála pánu Bohu, bol to teda ten jediný, víťazný, jediný a teda víťazný gol pre Slovan. Čiže aj ten tréner Vajs jednoducho urobil to rozhodnutie, aj keď teda išlo o jeho syna, ktorý by si asi tú loptu, lebo Vlado to sebavedomie pravdepodobne má, bral v tej danej chvíli, ale usúdil, že nie, dneska teda nie po tom všetkom už, čo sa stalo, bude to kopať Čavrič a rozhodnúť, to bolo správne. Po tak... zápase, pardon, po zápase tréner uh, hovoril, že to mal vyslovene náhranie to rozhodnutie. Uh, dlho v rámci toho v tej prípravy na 11, že dlho špekuloval, že či pošle ten odkaz alebo nepošle, ale že nakoniec sa rozhodol pre toho Čavriča, ale sám povedal, že to bolo hraničné rozhodnutie. Tak tam boli asi zo strany trénera Vajsa dva rozhodujúce momenty a to bolo Jednak, že to vycítil, lebo bolo vidieť aj na mladom vajcovi, že mu proste nejde úplne, ani, ani tie kľúčky niektoré mu zo začiatku nevychádzali, prihrávky kázil, bol z, toho, bol z toho nešťastný. Čiže to vycítil a dobre vycítil, aj keď to bolo, ako Bráňo hovoril, ťažké rozhodnutie, že teda, aby nešiel kopať radšej tú jedenásku. Ale ešte prvé jeho rozhodnutie, zmena herného systému na troch stopérov a to rozostavenie 3-4-3 myslím si, že prekvapil tým aj nielen súpera, ale aj nás novinárov že skôr to vyzeralo že bude neustále vlastne taký, taký zástanca toho klasického minimálne aspoň so štvoricou obrancov to, to, toho rozostavenia ale už sa to pýtalo lebo má troch fantastických stoperov. môže tam ešte používať toho ríša Križana vlastne ďalšiu alternatívu ktorý určite vie tam zaskočiť, keď je treba, aj v Lige to potvrdzuje. A otvárajú sa tam nové možnosti na protiútoky, na akcie, tí krídelníci sú tam viac využití, Lovat, Blackman, teraz, teraz by sa tam aj ten David Hrnčar e, asi viacej hodil, ale tak to už je, to už je preč. Ale máš tam ďalších krydelníkov, ktorí, ktorí tam vedia vynikajúco využiť ten systém. A mňa to potešilo. Mňa to potešilo a myslím si, že Slován sa opäť vyberá správnou cestou a so správnym trénerom. Čo mňa potešilo, to bola veľká podpora fanúšikov v Ljubljane. 1200 Slovanistov sa tam dovalilo na štadión a teda mali obrovskú konkurenciu v domácich fanúšikoch, lebo tí tiež vytvorili na veľmi dobre akusticky vyriešenom štadióne, vytvorili domáci fanúšikovia skvelú atmosféru, ale Slovany s tým perfektne sekundovali a bola tam fakt veľká atmosféra, čo ma veľmi potešilo. Včera mali pivo zadarmo za to na tehelnom poli. Ivan Kmotrík mladší im slúbil pivo zadarmo, tak včera mali fanúšikovia počas zápasu s Trenčinom pivo zadarmo, ale... Tak preto boli také prázdne, že tie tribúny boli <laughs> na Bolo tam 6 ale zaujímavé je, keď sa teda o tom bavíme, že aký je ten futbal, že tá optika tých výsledkov, povieme si, že Fajerský ostrovy, Klaxvik, hmm. že iba 2-1 Slovan tu vyhral s tým Áno, nebol to úplne vydarený zápas Slovana, ale potom prídu, príde Lille, francúzsky legista na Fajerské ostrovy a nedá tam gól a zahrá tam 0-0. A neviem, či vôbec vystrelili na bránu francúzi. Že po dvoch kolách je Slovan prvý, má 6 bodov, čo, na čo sa pozerá veľmi dobre. A teraz, taký možno taký dvojzápas pravdy príde práve teda, že s tým francúzským legistom, s tým Lille, kde budú hrať slovanisti s nimi dvakrát po sebe vonku doma, čiže som zvedavý, ako, ako sa to potom vykryštalizuje. Zastavil by som sa ešte pri tých dvoch menách, ktoré som už spomínal, Bayerich a Barsegian. To boli hráči, ktorí si s trénerom Vajsom nevždy rozumeli. Bola tam taká trenica medzi nimi. Bajrič dokonca opustil na nejaký čas Slovan, išiel na hostovanie. Ale zdá sa, že tie pucle do seba zapadli a Obaja podávajú aktuálne veľmi kvalitné výkony. Potvrdili to aj v ligovom zápase proti Trenčinu, kde Barsegian bol pri všetkých dôležitých záležitostiach. Nahral na obi dva góly. No. Nahral na obi dva góly Barsegiana. Áno, je to iný Barsegian. Zase je to iný Barsegian, ako bol. Hrá výborne, je aktívny. Do toho ešte Čavrič samozrejme hrá super a tým pádom tá ofenzíva Slovana má iné parametre. No včera ten prvý gól Slovana, v polovici prvého polčasu bol perfektný. Čavrič mm. ušiel po ľavej strane, zakryl si loptu, dostal sa k centru, odcentroval. Barsegian perfektné periférne videnie, hruďou priťukol loptu Paušekovi, No a obranca Slovana dal v lige vlastne svoj prvý gól na novom tehelnom poli a bola to akcia teda ako Spartesu. No a potom v druhom polčase zase Slovan ukázal tú svoju silu v tých štandardných situáciách. Keď tu to Barsegan, keď to dobre trafí tou svojou lavačkou, tak je to proste paráda. No našiel koho iného hlavu ako Čavričovu. No a bolo 2-0. A Trenčín prehral zápas, v ktorom mal väčšie držanie lopty, v ktorom vôbec nehral zle, v ktorom ukázal, že tréner Stolica mu dal novú pečať tomu týmu, nový esprit, nové sebavedomie, ale musela po zápase priznať aj to, že vyloženú čistú šancu si Trenčín nevypracoval včera na tehelnom poli a bolo to desiatek, desiatý zápas pre Trenčín, Slovan hral 9 jeden odložený, ale v desiatom kole sa Trenčínu prvýkrát stalo, že nedal gól v lige v tejto sezóne a nedal ho hlavne preto, čo aj trener Stolica priznal, že jednoducho kvalita bránenia Slovana, bola na vyššej úrovni, a na najvyššej úrovni zatiaľ z tých všetkých superov, s ktorým sa v lige stretol, lebo tam nejaké pološance boli. Ale väčšinou ten Slovan, tí Slovani si tam stihli buď zblokovať, vystúpiť a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže Trenčín nakoniec odišiel, napriek tomu, že máme myslím 57% držanie lopty na, na, na poli, odišiel s prehrou 0-2, ale ako zápas ako taký splnil očakávania. Majster s lídrom diváci, tí, ktorí prišli tých 6200 alebo koľko, museli byť spokojní. A na Stolice povedal, že pre nich je to potvrdenie toho, že idú správnou cestou, že to bola zase veľká škola pre jeho hráčov a nejaký medzistúpeň k tomu, aby pokračovali v tej práci a možno, keď sa stretnú so Slovanom znovu v lige, že aby už dokázali nielen hrať vyrovnanú partiu, povedzme v poli, ale aj bodovať s tým Slovanom. Zo Slovani so sú asi najsmutnejší po zápase, bol Vladov aj mladší a takisto aj starší, pretože bolo vidno pri striedaní zraneného kapitána, že bol neskutočne frustrovaný a Braňo, ty si bol na tlačovke a hovoril si, že aj tréner to veľmi ťažko niesol. To no ja som bol zranenie. na štadióne a bolo to na tej strane, kde sedíme a už som videl, ako pri tom pokuse o si lopty, keď urobil ten krok a okamžite sa chytil za zadný stehený sval, tak som vedel, že je zle. Okamžite prišiel signál z lavičky, teda bo signál, tá, tá otázka, že či môže, Vlado okamžite povedal, zakrutil hlavou a nečakal na nič. On sa zberol z ihriska, dal dole pásku, podal ju Kucovi, išiel dole a, a ten smutok bol obrovský. No a samozrejme aj jeho otec na pozapasovej tlačovke, to bolo, ten bol úplne hotový, naozaj nie je divu. Lebo to, čo stíha teraz jeho syna v poslednom období, v podstate to je zranenie za zranením. A ak teda, kto vie, či to je silno natiahnuté alebo nebude natrhnuté, ale ak to, to, kto vie, koľko koľko to zase si vyžiada pauzu, aj keď teraz je reprezentačná prestávka, ale ak to bude teraz radenie takého charakteru, ako sme spomínali, tak to sa za, za tú prestávku jednoducho z toho vlado nevystrábi. Hmm. No, no, na druhú stranu, aj teraz som si čítal rozhovor pre TV Noviny, takú bilanciu celej svojej kariéry a on sám tam priznáva, že nebol uh, hlavne v mladosti, nebol tým právým prav, profíkom a že chcel si užiť aj a jedno s druhým, či by bol lepší futbalista, horší futbalista, Vladovajs je vynikajúci futbalista, nemusí nikomu absolútne nič, nemusí absolútne nikomu nič dokazovať. Lepší futbalista by určite nebol, lebo, lebo, proste ten top, ktorý on predvádza, je, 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 špičkový, najlepší hráč našej ligy, aký, aký sa tu pohyboval bez debaty, ale tie zranenia proste to s tým súvisí. To keď vidíš toho Ronalda, hlavne keď čítaš, koľko sa o seba starajú, aký je dôležitý spánok, najlepšia regenerácia pre športovca, čo všetko tomu proste obetujú, koľko, koľko cvičia, osvaloch, o ktorých my ani nevieme, že existujú. Sám s tým mám nejakú skúsenosť po operácii chrbtice. Čiže žiaľ, to, to proste neoklámeš, to telo neoklámeš tomto, tomto, v tomto prípade. A musíme len dúfať a veriť, že to nebude nič vážne. No plus samozrejme a... záťaž. On to spomínal aj jeho otec, tak, to spomínal. Ale, ako to tie... ide ru... ale to ide ruka v ruke. Jasné. Keď, keď, keď Jasné. to telo na to pripravuješ, dneska vieš cvičiť, ako som povedal, svaly, vieš cvičiť šláchy úplný, proste spevnenia, veci, ktoré, o ktorých ani nevieš, že máš. No. To všetko, na to všetko Jasné, ti no. fyzioterapeuti te, vedia, vedia nachystať cvičenie. Len to potrebuješ dodržiavať a musíš s tým pracovať. A ne, neviem, samozrejme, nechcem sa nikoho dotknúť, ne, netvrdím, že je to konkrétne tento prípad, len vravím, že veľakrát proste to telo ti dá tú odpoveď na to, ako sa k nemu správaš. No žiaľ, ako tu tam potom ideš tomu zraneniu ako keby naproti. No, ono dohral vlastne v Lublane, vlado celý zápas, alebo teda a tréner spomínal jeho otec, že teda zvažoval, že či, či je to nutné. v jeho prípade, či, či je to nutné, No ale tak potom s... Vlado veľmi chcel hrať, on teda tiež si povedal, že hráme proti lídrovi a tak usúdili, že bude hrať a že je to nutné, no žiaľ, vydržal na tom ihrisku 10 minút a museli ísť nutene dole a nahradil ho potom David Strelec vlastne po no, 10 minút. Vrátim sa ale k tomu Barsegianovi s tým Čavričom, ste to hovorili, že aký je to, a teraz nie, ako aký je to rozdiel, že, že k Vajsove, však Vlado hovorím, predvádzal na SM vynikajúce výkony, vždy keď bol na trávniku, vždy bol lídrom, to o tom vôbec nepochybujeme aj. Aj v tej Ljubljane mal veľkú mieru mal na tom, že ten Slován mal taký obrovský tlak, ale vidíš, aké to je, keď ten Barsegian si proste s tým trénerom niečo povedia, on mu prejaví dôveru, chalani mu prejavia dôveru a on potom to sebavedomie proste v sebe nájde. Nájde tú chuť na tie tréningy, čo u neho asi je také to zlomové, že či teda ho baví trénovať, nebaví trénovať, či to mu dá všetko, však to je vidieť aj na, na, na tom jeho pohybe, aký má, s akou chuťou proste robí tie veci. No a potom ten futbal sa ti oplatí presne týmito, týmito, mincami, že dávaš góly, prihrávaš na góly, cítiš sa sebavedomý a aj tá myšlienka toho prvého, čo si povedal, ako to dával s Pavšekovi, málo koho by taká vec napadla, keď sme chválili Miša Ďuriša za to prebratie lopty, keď si pamätáte v zápase, v zápase doma, Väčšinou, by tí hráči to proste trieskali z prvej, ale toto sú tí hráči, ktorí majú tú myšlienku navyše a niečo predvedú a Barsegianu má. Tréner Weiss to spomenul. A čo sa týkalo Čavriča, ty si hovoril, dal gól opäť, ale on hlavou góly nedával na slova nikdy v tejto sezóne vraví, že sa mu to nejak zrazu utrhlo a zistil, že áno, aj hlava existuje na to, aby si ňou vedel nielen rozmýšľať a vedel rýchlo bežať, ale aby si vedel dať gól. A našťastie Slovanu to pomáha a verme, že mu to ešte bude pomáhať. Slovan sa dotiahol na čelo tabulky za trenčidom zaostáva, tuším, o dva body, má body. zápas dobrú. do Šesky sa dostala aj Trnava, ktorá sa rozbiehala v lige pomalšie. Ťažký zápas s Banskou Bystricou vyhrala 2-1. Pozeral som zo ostrých všetkých zápasov, tak teraz som sa trochu usmieval, že aký je ten futbal niekedy vrtkavý, že ten Miša Ďuriš, že čo, aké goly dával po sebe Aj. teraz stále, aký dal ten krásny, keď si to preblal. No tak včera <kým> sa mu stala taká vec, čo sa útočníkovi <kým> tiež stane. Dostal myslím od Mikoviča úplne na peťku loptu do 1000% šance. No, tak najprv pravačkou trafil brankára, ktorý v podstate hoci kam len nie tam. A keď sa mu to ešte odrazilo chudákovi, tak taká ťažšia lopta už, tak ešte to dorážkou, lavačkou, to vlastne už potom netrafila ani bránu, a tak trnavu to brzy nemuselo, lebo vyhrala v Banskej Bystrici 2-1. Tam ma ešte zaujal jeden moment, že vlastne kanonier, reprezentanta, opora Banskej Bystrice uh, Dukla kopala zastavu 0-2 a pokutový kop. No, Postavil si loptu na bielý bod samozrejme Robopolievka, bola to pre neho tretia jedenáctka vlastne v tejto ligovej sezóne, no a mal bilanciu 1-1, predtým jedna premenená, jedna nepremenená, no tak teraz už má bilanciu 1-2, čiže 33% na úspešnosť iba, lebo nedal, nedal ju. Rankar Takáč ju chytil, no a potom nakoniec ešte dokázala by strica znižiť, čiže keby, keby, no keby. Dovia, ako by to bolo potom, ale jednoducho Dukla prehrala 1-2 a Polievka zahodil druhú 11 v tejto sezóne. Dukla má doma problém, v piatich zápasoch získala 5 bodov, ona uh, tie body nevie doma nejako potvrdzovať, ktoré získala vonku. Aj tá hra je, je, dosť odlišná, ale pochválil by som Trnavu, že opäť do toho vletela sebavedomo Mikovič. Neskutočne si ho, si ho pochválil za tú prihrávku vlastne na Ďuriša, ale Mikovič vybojoval aj prvý gol pri rozohrávke Dukli. Vynikajúco predskočil vlastne hráča, vybojoval loptu, ktorá následne skončila u Oforiho. Nes, nesmierne sa mi páči hra Trnavy a individuálne výkony a čo je nesmierne pre nich ešte dôležité že po 13 mesiacoch sa prebudí Hristovský lebo takúto dlhú šnúru útočníka bez gólu to je asi svetová rarita to, to neviem či by sme niekde, niekde našli 13 mesiacov neskorovať a mať akože dôveru od trénerov aj keď teda už to upadalo ale tréner Gašparik samozrejme veril že sa to raz musí zlomiť a verme že trnáve to pomôže a dúfajme teda že to nepresunú na toho Miša Ďuriša Hádam no, nie no ale vidíš, že sa to kristalizuje tá tabulka, tí dvaja dole, <coughs> aj keď teda <coughs> Michalovce majú ďalší bod, mm. ale tí dvaja dole majú zarobené asi na takú svoju súkromnú súťaž o tie dve posledné priečky, tak to ďalej bude pokračovať. No, Michalovce už trenerskú zmenu spravili aspoň teda neprehrali, získali nejaké body. No dva body, dva zápasy, dva, dva remiz. Dva zápasy, dve remízy. V Ionu to tento raz úplne nevyšlo, no ale uvidíme, či sa nebude niečo chystať aj v Košiciach, lebo ani tie asi nebudú veľmi Tam spokojné. Tam sme počuli šumy rôzne, dokonca <coughs> niekde som zachytil meno Jankozák mladší, čo by bol teda veľký comeback na slovenskú ligovú scénu, uvidíme. V každom prípade Tonošov tisto tam nemá jednoduché. No a čo sa týka Michaloviec, tak uh, oni hovoria, že príchodom trenera Struhára, že jednoducho sa zmenil trošku ten ich systém a že si začali opäť veriť a že teda očakávajú zlepšenie tých výkonov, tak uvidíme. Necháme sa, necháme sa prekvapiť a keď môžem, chcel by som sa ešte vrátiť k jednému momentu k európskym pohárom a síce zápasu ligy majstrov Newcastle Paris Saint-Germain a iba veľmi okrajovo v zmysle, že keď dvaja robia to isté a majú na to rovnaké možnosti, nemusí to vyzerať rovnako, lebo Vlastne Paris Saint-Germain má katarských šejkov, katarského šejka majiteľa, obrovský balík peňazí, Newcastle sausko arabských a neobmedzenejšie možnosti desaťnásobne a vidíš, akou cestou sa vydali, že ten Newcastle vlastne nešiel nejakými obrovskými nákupmi ani do trénerov, ani nemusia robiť nejaké zmeny, ani do hráčov, ale ten systém je úplne inak založený, aj keď majú veľa peňazí, môžu dodržiavať, fair play môžu dodržiavať, proste prestupovú politiku, tak ako je to treba. A nakoniec vyprášiš doma Paris Saint-Germain 4-1 a je to podľa mňa pre teba najlepšia a najkrajšia odmera, akú, no, Po 20 môžeš, v Lige môžeš dostať. Je, bolo mi ľúto samozrejme Milana Škriniara. Vyzeralo to dosť zle, ale s celou tou obranou. Ale chcel som to, potreboval som to spomenúť, že ja si myslím, že toto je cesta, ktorou by sa mal futbal skôr uberať. Keď sme už pri Líge majstrov, tak v akcii nebol len Milan Škriňar, ale takisto aj Denis Vauro a Stano Lobotka vo veľmi zaujímavých zápasoch. Kodaň hrala s Bayernom Mníchov, prehrala 1-2, no a Neapol privítal Real Madrid, takisto prehra 2-3, ale myslím si, že pre oboch, alebo pre všetkých troch našich reprezentantov takéto konfrontácie to je na nezaplatenie. No a David Hansko hlavne. Bol, no ten dal gól samozrejme. Ten dal gól Atletiku Madrid a musím povedať, že ja som ten zápas teda pozeral celý. Ja som pozeral, a, a, ten bol vynikajúci zápas, vynikajúci, vynikajúci výkon. Vynikajúci zápas a podľa mňa Feyenoord, tak tí môžu byť nahnevaní, lebo nemali tam prehrať. Podľa toho, ako to vyzeralo na ihrisku, tak oni tam nemali prehrať. Naozaj výborný zápas. A Atletico spasili osobnosti. Spasili to o osobnosti, kanonieri, rokmi osvečený, Morata Griezmann, hlavne ten Griezmannov gól v zastavenom čase prvého počasu môže hráčov Rotterdamu veľmi mrzieť, lebo tam tá lopta poskakovala hádam 10 sekúnd a jednoducho ho neodpratali a Griezmann ich potrestal a jednoducho David Hansko opäť ukázal, že je veľkou osobnosťou Feynordu momentálne, veľkou osobnosťou Feynordu, dal svoj prvý gól v Lige majstrov a som veľmi rád, že sa mu takto darí, no a jeho spoluhráč ktorý sa už tiež vystrkuje rožky v tom Feynorde. 17-ročný Leo Sauer je už tiež v reprezentačnej nominácii Ačka na tento kvalifikačný zápas. Nie. Takže vo Feynorde naozaj hansko stabilný člen a verme, že aj tínedžer Sauer časom sa dostane tiež do tej základnej zostavy. Nadchnúť si tú reprezentáciu a ja si myslím, že toto je aj dobré pre, pre našich chalanov, že Gómy sa vlastne nabudili. Jirka ho síce dal z jedenáctky, ale videli sme šránca pri, pri rozklade teda super, akože vynikajúce. Ten hovorím, včera gol. Včera gol, opäť, ako len uvidíme, čo bude vlastne s Lukášom Haraslinom, ktorý sa rovnako zranil ako teraz Vladova aj sa niečo v úvode zápasu a nevyzeralo to zaujímavo. Teda nevyzeralo to dobre, ale myslím si, že smerom k tej reprezentácii celkom, celkom pred tým dôležitým dvojzápasom a je to dôležitý dvojzápas, lebo vlastne môžeme už po ňom možno buď oslavovať alebo byť smutný. Tichalani, tichalani. No, Šancu na nápravu. Čas ak strátim, ak, ak nechcem nič privolávať, nechcem to ani povedať, ale ak, ak, ak by to tak dopadlo, ako to nechcem povedať, tak <laughs> nebude, to, nebude to dvakrát veselé. V každom prípade vrátim sa ešte k Leovi Saverovi. Nedávno sme sa tu bavili, že bol najlepším hráčom reprezentácie do 20 rokov na šampionáte, hoci bol najmladší. Zrazu dostal premiérovú pozvánku do 21 jednotky, kam ho povolal tréner Jaro Kentoš. No a teraz tu máme premiérovú nomináciu aj do Ačka. A teda ja budem veľmi zvedavý, či ostane len pri tej nominácii, alebo či sa v rámci zápasov v Portugalsku a v Luxembursku dostane aj na travník? Jasne, no tak Saver v jeho prípade nikto nepochybuje jeho kvalitách a talente, to je jasné. Tá nominácia, ako každá jedna, má aj svoje nejaké neurologické body, nesúhlasia všetci s tým, treba, že tam nie je valient, aj keď trenér to vysvetlil, že sa vlastne tak dohodli, ale o tom sa dá polemizovať. Vždy je to tak. Každá nominácia prináša polemiku. Zodpovedný je za ňu tréner, ak bude úspešný, budú musieť byť všetci ticho, ak bude neúspešný, tak to schytá on. No tak uvidíme, verme, že teda našich ten dvojzápas zvládnu a tá vytýčená cesta na Euro do Nemecka nedostane nejaké pole na podnohy, ale že pôjde ďalej. Poviem, že pri Valentovi už sme sa o tom viackrát bavili, som z toho taký nejaký sklamaný a smutný, že nedostal tú šancu, lebo si myslím, že on dokazuje v tej španielskej lige, že je to výborný stoper a minimálne aspoň tú šancu v nejakom zápase dostať mal a tých, tých možností ukázať sa, teda asi by sme mali aj problém niekde, niekde nájsť a myslím si, že mo mohol, ju, hovorím, mohol, ju dostať, čiže asi to vyústilo do niečoho takéhoto, čiže tam tam si myslím, že to aby sme to ešte neutovali. ale čo sa týka Lea Savera, ak v tej konkurencii, ktorú máš u Feyenoorde, v takomto týme, ti dá aj dôveru 17, tréner v Lige majstrov a aj v Holandskej lige, čo nie je slabá súťaž, tak si myslím, že tu tá nominácia v jeho prípade je absolútne oprávnená a správna. Nakoniec, toto mu dá oveľa viacej, aj pre tú prípravu na ten Šampiónát 20 jednotkový, ktorý budeme hostiť, kde určite on zase nebude chýbať a bude Slovensko reprezentovať. Hovorili sme o Valientovi a hovorili sme o tom, že sa s trénerom dohodol, ja si neviem predstaviť dohodu pred rozhodujúcim dvojzápasom, dá sa povedať, že by niekto sa len tak dohodol s trénerom, že vieš čo môj, tak teraz ma nenominuj, to mi úplne ako hlava neberie. A znova sa vrátim k Vladovi Vajsovi, že tamto nebolo podľa mňa úplne korektne na začiatku vykomunikované a podľa mňa aj teraz uh, malo prísť nejaké jasné stanovisko, že prečo ten Valient vlastne v tej nominácii nie je. Či si on na tom ihrisku nejak nerozumie so alebo či tam je nejaký iný problém. Veď nezabúdajme, že Valient bol no vo výbereľa ligy po jednom alebo dokonca po dvoch kolách. To znamená, že tam je konfrontovaný s tými najlepšími obracami no, španielskej ligy. Plnú A plnú minútáž už niekoľko se, se, sa po, po sebe. sebe. Lebo tie sklámania, alebo teda, to teda, ako chyby môžeš urobiť, čak teda o tom sme sa už bavili a, a pri tej jeho konkurencii v reprezentácii a tých stoperoch, ktorých hľadáme ku Škriniarovi, každý jeden z nich urobil kopu chýb aj v reprezentácii, ale tie šance následne dostal. Iba Valien mám pocit, že tú šancu nedostal. A priznám sa, že nerozumiem, nerozumiem tomu, ale dobre, Brajno to povedal, je to, je to rozhodnutie trénera, je to výber trénera a tým pádom je to aj zodpovednosť trénera. Bol som na zráze reprezentácie v nedelu a teda jedným z futbalistov, ktorý predstúpil pred novinárov bol Aslo Beneš. 6 gólov v Bundeslige, z toho 3 z 11. A to mohol pridať ďalší vo víkendovom zápase, kde Hamburg iba remizoval 1-1. A keby, keby Beneš premenil pokutový kov, v nadstavenom čase, tak Hamburg je na čele tabulky za prvé, za druhé Beneš by bol na čele tabulky strelcov, tak to jeden zásah zaostáva. Ale dal som mu otázku, že kopete jedenásky, že či by si trúfal aj na reprezentačnej úrovni a veľmi sebavedomo teda povedal, že keby došla takáto príležitosť, že by neváhal ani sekundu. Ak by bol poverený, tak že by do toho išiel. budeme kopať tri, neboj. <laughs> Mám si natipovať? Aby, <laughs> sme sa tam dostali. <laughs> ale tak ja verím, že sa tam dostali. Ale dostane, hej, jasné, ale niekedy ten rozhodca by ti aj chcel pomôcť, ale keď nie si v tej 16, ako ti má pomôcť? Komu netreba pomáhať, rozhodne je Jude Bellingham, ktorý hrá, ktorý hrá veľké veci v Reále Madrid. 10 zápasov, 10 gólov už ho porovnávajú s Kristianom Ronaldom, ktorý mal rovnaký vstup do bieleho, alebo teda v drese bieleho baletu. Nečakal som, že bude takýto produktívny. No aj to, že produktívne, ale aj to vôbec ako pôsobí na tom ihrisku. To je 20-ročný chlapec a je naozaj absolútnou hviezdou. Realu Madrid sa stáva ťahuňom Realu Madrid. On tie až tých golov, z tých 10 hádam, 3 alebo 4 dal keď nie v nadstavenom čase, tak v závere zápasov keď, a boli výťazné pre Real, či už v lige alebo v, v Európe. Čiže toto bol pre Real fantastický nákup a ak takto bude pokračovať, tak si môžem medliť ruky naozaj. Tiež sa bavíme o Chalanovi, ktorý do veľkého futbalu ho Dortmund hodil ako 16-ročného, čiže on už tie skúsenosti má obrovské, to, to je na nezaplatenie, opäť môžem iba toto použiť, že Dortmund vychoval takéhoto hráča pre Real Madrid a teraz keď si vezme, že má takýto vek a koľko ešte môže za ten Real hrávať a ak bude zdravý, tak on môže prekonať že nespočetné množstvo tých rekordov a možno, že tam robí aj to magické číslo Zidanové, tá peťka na tom chrbte hmm. že hmm. našli niečo také ofenzívne, aj kreatívne Možno to je presne Zidanov zrešťu bol odložený, presne ten Neviem, či by mu tak presne sedel. A dúfam, že sa nezakončí nejakou hlavičkou zase kariéru. Ale v tom prípade... A reprezentácia bude z toho ťažiť. Be bez debaty, bez debaty. Určite áno. Bellingham, keď takto bude hrať, bude osobnosť určite. Výborne sa, výborne, sa, na to pozerá a celkovo na ten mladý útok aj, aj na toho Viniciusa. Neviem, baví, ma to. Si bavi ho Baví ma, ma, ma to tam, ten Real Madrid. No omladil Ako... to, omladil to Ancelotti a staré kusy, teda Modrič a Kroos. Si môžu už, už nemajú toľko hracieho času ako teda boli zvyknutí, ale má to logiku lebo tí mladí, je to perfektné Keď odišiel Ronaldo tak sme tak sa zamýšľali nad tým kto bude dávať góly, tak sa vynoril Benzema, ten bol neskutočne produktívny, no a keď odišiel Benzema, tak tiež som tak premýšľal, že k toho asi tak nahradi rozprávalo sa o Mbappem, že by prišiel do Madridu, ale tak došiel tam Bellingham a myslím si, že fanúšikovia Madridu, nehovorím, že zabudli na Benzemu, ale vďaka Bellinghamovi tie góly nechybajú. Tak Benzema nemohol dávať góly, lebo tam bol Ronaldo. Tam no proste, už dáva, keď tom, to... Keby tam ten Ronaldo vtedy nebol, ten Benzema by tie góly dával, len tým, že tam bol Ronaldo a vieme, aký Ronaldo bol, ak mu nikto neprihral, samozrejme. Benzema Zema bolo 6-8-10 rokov mladší v tom čase a všetci sa museli tomu Ronaldovi mm. podriadiť a to si aj videl v tých zápasoch, ale fungovalo to na druhú stranu takže aj to sú opäť poviem skúsenosti k Ronaldovi asi toľko, že teraz ideme naša slovenská reprezentácia do Porta. Ja som veľmi zvedavý, či bude Ronaldo v základe, lebo Portugalčania dokázali niekoľkokrát, že aj bez Ronalda dokážu zahrať fantastický zápas. No, tak však to sa ukázalo po zápase v Bratislave, kde sa vyfaulo, kde dostal žltú kartu, ktorá ho stála účasť v <kým> ďalšom. No o tom by ti asi vedeli Luxemburčania viacej porozprávať, že aký je, ako to je to zadarmo mať asi. No. Bez Ronalda. Bez Ronalda. V podstate ho aj na Eure Trener vynechával zo zostavy, na čo sme neboli zvyknutí. V každom prípade Slovákov čaká teraz najskôr Portugalsko, potom si trúfam povedať kľúčový zápas proti Luxembursku, po ktorom môže byť vymalované. No a uvidíme teda, či s Ronaldom, či bez Ronalda. Dôležité je, ako sa nachystáme na tento dvoj zápas my. Ako tréner Kalcuna aj hráči hovorili, že by bolo asi chybou a naivné nejak preskočiť ten zápas s Portugalskom a hneď sa sústrediť na ten zápas s Luxemburskom. Na druhú stranu, pre nás by bolo určite, ak by sme mali mať tri body, tak radšej tri body s Luxemburskom ako tri body s Portugálskom na druhú stranu. Lebo ak to Luxembursko nad nami vyhrá, vlastne to bude ten náš konkurent v tom, v tom boji to o postup. Máme s ním remizu z doma. A máme s ním do, remízu doma. Čiže ak vyhrať, hovorím, ak tri body, tak radšej s Luxemburskom ako s Portugalskom. Čiže ja si myslím, že ne, neviem, či to je celkom tak, že sa iba sústrediť, ale teda, nie, nie, alebo tak teda... hra sa aj, aj v porte sa hrá o tri body No, ja nemôžeš nie, jednoducho nemôžeš ísť do Portugalska s tým, že sústredím sa na zápas v Luxemburskom. To je jednoducho nejde. To, to, to ne. To netvrdím absolútne ale dobre, na rovinu vykartujú sa ti hráči, ktorí ti môžu po tom rozhodujúcom zápase, zápase chýbať, lebo, lebo, budeš, lebo budeš neustále, budeš, alebo teda budeš určite pod tlakom, tak, hej, asi, asi tam nebudeme mať nejakom držaní lopty. Čiže treba si dávať na tieto veci pozor. Môže sa stať rôzne zase zranenia, únava. Ako s týmto všetkým samozrejme musí tréner Calcona a predpokladám, že celý ten trénerský štáb asi s tým počíta. Ale pre toto vyjadrenie mi nepríde úplne ako také, také, ale tak asi to tak treba trenersky, trenersky povedať. A som 100% presvedčený, že pre nás je kľúčový zápas v Luxembursku. Určite áno, uvidíme, ako tento dvojzápas dopadne a práve aj tieto reprezentačné zápasy budú nosnou témou o týždeň, keď sa stretneme pri našom podcaste. Predpokladám, že sa stretneme až v útorok, keď budeme mať po zápase v Luxembursku, čiže budúci týždeň, nech v pondelok, ale snáď v útorok. Chalani, ďakujem za názory. Ty máš Ech... výborné tipy a predpoklady. <laughs> Dobre, Participuje. Bekné. Tak, tak. Dobre, ďakujem. Môj, pondelok. Nech sa darí všetko dobré.